Z ďalšieho videa a dneska si zahrajeme Rivals. Je to hra, ktorú som hrával, akurát som ju natáčal málo kedy a dával som to na shorty hlavne. Dneska si zahrajeme 2v2 a poďme na to? Hrám s kamarádom. Good. Takže tak, ideme 2v2 plus aj môj kamarát. Takže, hej, vidíte, že chvíľku som to už hral. Mám level 93 plus nejaký rank a streak. Vidíte, že nie som moc dobrý ešte, ale hej, takže tak no. Prepáčte za tie low FPS, ale strašne slabé data mám. Hej, hrám dneska na datách, lebo z nejakého dôvodu stopli Wi-Fi u nás, takže nemôžem hrať na data. Teda nemôžem hrať na Wi-Fi, takže hrám na datách, takže môžeme sa vrhnúť. Ok, už začína boj. Ok, dáme arénu, lebo za mňa fajn. No, ja idem knife only. Ja skúsim proste, že knife only, ale je to construction. Takže no, tam asi knife only my moc nepôjdeme. Dobrý, guys. Hej, nemám nejaký loadout specificky. Keď môj kamarát ide niekam, ok. Ok, borec je dobrý proste, takže nemôžeme povedať, hej, že on má 87 level, ten môj kamarát, a je horší ako, teda lepší ako ja. Prepačte za tie lagy, ale 11 FPS. Jak to dneska môj telefon proste nedáva? Ja tomu nemôžem uveriť, proste môj telefon dneska nejaký zalagovaný. Tak. Pokazuje, keby som hral s Pixel. Dobre, zatiaľ robí všetko môj kamarát, hej. Jako, dobre, hej, je lepší, hrával som s ním skôr, je proste lepší. Bro to proste hráva aj dlhšie všetko. Guys. Ok, teraz som spadol, ja som nevedel, čo sa deje, takže dobre. Dobre, tak ok, nechce sa mi dávať tryharderské kombo. Ok, už sa to zlepšilo, takže môžeme hrať. Kam, kde bola? Kde bola? No, bola za mnou. Už chápem, dobre. Ok, je to dobre. Hlavne to táha Dominik. Ne, neviem, jak sa volá. Na YouTube proste. Ok, one shot. Kamo, jak to nemôžem dávať? To je to úplný kyďak. Kamo? To nemyslíš,
Ej, bude si to. OK. OK, môžeme ísť ďalší. Fuck. Pick me. Hrali sme proti pick me. Ešte pick me. Akože zober ma. Pick me. OK, kamera to už zrušil, takže ideme asi 2v2. Hej, chcel som najprv Energy Pistols, ale som si uvedomil, že Energy Pistols budú také trošku... Nebudú úplne výhodné. Lebo stále 400 kys, hej, majú neobmedzené náboje, ale dávajú strašne malý damage a z medkidom sa môžete vyhealovať. Hej, takže je to v podstate lepšie mať medkit. Takže môžeme sa ešte vrhnúť. Dobre, dáme, že video bude mať 15 minút a tak teda budem natočiť do 13. Takže si dáme ešte pár hier. Dobre, teraz nemôžem proste film. Hej, musí byť arena, za každú cenu arena. A je zase Construction, to je najhoršia mapa, na ktorej ja proste neviem hrať. Keď zapína svoj loadout, ako... Na Construction je to proste divné hrať. Jo, bro. Dobre, proste, OK. Mňa porazila 21. Tým, že ja idem snipu a... Kamo, dobre. OK. Zahrajme si proste hru Normally Game. Hey guys. Mám týchto úborcov poraziť, ale aj sú blázni. Kamo, jakých mám poraziť, keď ja idem na blízko? OK. Dobre. Dáme taktiku. Dobre, ideme na žeria. To sa s týmto loadom nedá. Kamo, on ide... Ach je, táto hra ma dokáže fakt, že... Občas ma dokážem naštvať, hej. Takže prepáčte, ale hej, občas to fakt dokáže tá hra. Kamo, slide jump! Jak ma odtiaľ mohol dežerkama, keď dežerky sú obmedzené na nejakú diaľku? Vysvetlí mi to niekto? OK, asi hádzal hore. Dobre. OK, môj ďalší pokus, dobre. Doriť. Dobre. OK, toto sa mi nepodarilo. Ale že vôbec. OK, prehrávam veľa. Keď máme najlepšiu ako miesto. Dobre. Dobre, teraz sme porazili deti. Áno. Ktorí sú tryhardery, dobre, priznám sa, ja moc netryhard. Potreboval by som arénu. Really na Construction neviem hrať, hej. Pozrite, toto je môj loadout na arénu, ktorý si vždy dávam. Alebo metky tady na miesto, ale teraz som si dal niektoré rýchlejšie. Vidíte, že proste ak najvs... Áno, je to nehybací cieľ, ale... Dobre, proste chcem mať arénu a to je všetko, aby sme aspoň vyhrali toto kolo a dokázali dať bod. Hej, behom pár sekúnd.
Dobre, teraz by som išiel s nejakým počítačom, ktorý nie je počítačom ako hra na počítači, tak som to myslel. Že nemusí byť zlý, ale hra na počítači asi. Dobre, toto bol môj loadout, ale ešte medkit. To je klasický loadout, čo chodím knife. No, prečo sa mi nedaria proste vyhľadať tu 2v2? Hej, dobre, ideme, toto je môj loadout na knife only. Dobre. A zase mi to loadí, dobre. Je to taká hra, respektíve fajn. Akorát sa musíte naučiť hrať. A je to hlavne o skille. Keď nemáte skill v strieľačkách a tak, je to docela na nič. Ale skúšal som ešte hru, že Ultra Kill u kamaráda. OK, mňa to vykoplo. Dobre, mňa to proste z ničoho nič vykoplo z hry. Why? Keď sa ma toto často stáva na mobil playery všetci. Nesem teraz, tak proste všetkým. Všetci mobile playery. Toto, stáva sa mi to, že sa vám to proste tá hra vypojí? Nie. Toto bolo, že prvýkrát, čo sa mi to tak stalo. Je to divné. Keď dáme ešte jednu hru, a to bude pre dnešné video stačiť, dúfam. Tak dúfam, že si to video zatiaľ užívate, hej, prepáčte, ale za tie lagy. Ja hrám na tých datách, vypojili mi Wi-Fi. Mám síce 4G, ale moje FPS-ka nie sú zase úplne v pohode. Dobre, dáme 2 a teraz prešte si pôjdeme do rangeu, shooting rangeu. Dobre, aby ste videli proste. Toto je môj loadout, hej. Dobre, ja som zvykný na toto, že do čerky a toto je double jump, hej. Teraz mi to začalo sekať. Dobre, moja tvorba je neoriginálna, áno. Hej, všetci, dobre. Ja chcem dostať 500, dobre, nech má aspoň to a potom 100 000. 100 000 je môj cieľ, áno, hovoril som milión, ale 100 000 by som chcel získať aspoň ten YouTube button. Áno, a poď proste táto mapa. Arena, poď arena, proste arena. A je bridge. Dobre. Ok, ja idem klasika. Dobre, ide môj loadout. Prečo ide snipu? Mám taká otázka, ale moje kamarády ide snipu. Ani však... Dobre, dvojitý bom. Mi hodil do ksichtu. Ok, no toto je dobrý medkit. Keď ma porazí tento. Dobre. Jak to, že sa nedá ani jednu elimináciu? Ani jednu. Proste... OK, ja potrebujem arenu. Ne. Flashbangs. Jak to, že ja nedokážem poraziť ani tohoto jedného? No, dobre, už to je fajn. Štvorku som nedokázal poraziť. OK, gáľno. Táto hra je docela na mňa už taká... Nechcem povedať, ale dokáže ma vyriežovať. Hej, teraz sa pozerať dole. Ale nech ma to zase neplne špehne. Hejo. What's up? OK, ja ani neviem, kde bol. Regulárne neviem ani, kde bol. Môj teammate ho proste dal dole. OK. Pozerať sa dole. Tak jak to, že to... OK, konečne nejaký kill, dobrý. Really, toto sa mi podarilo za mňa. Takýto sneaky kill. A kde je? On ide chainsawou do štvorky. Hej, on je štvorka, pozeraj. On je štvorka, on ide do ňa chainsaw.
Brácho, mal si mi ho nechať. On mi ho mal nechať proste. Kámo, kde si? OK, toto bolo docela. Really to bolo také. OK, ty si to ono porazil? No, to si líbilo. Je star. Je nové pečko. OK. Pre toto video by som sa chcel s vami rozlúčiť. Hej, takže dneska sme si zahrali Rivals zo svojho pohľadu. Prepáčte, párkrát som sa vyrageoval, ale no to proste patrí. Hej, Rivals mňa občas naštve trochu, takže tak. Takže koniec videa a ďakujem za sledovanie, keď ste to pozreli sa. A dajte odber, tlačítko lajku a poďme, chceme dostať 500 odberateľov.